No nazdar. Serus, chlapec môj. Čo robíš? Obáňam ženy. Počúvaj, mám pre teba službičku. Vieme sa stretnúť? Není problém. Tak na vodárni za 5 minút, jo? Vidíme sa. Dobre, čau. Počúvaj, mám na teba takú prosbu. Potreboval by som ukradnúť triednu knihu. Dalo by sa dohodnúť. Čo mám z toho? Neboj sa, s odmenou budeš spokojný. Ja mám zbrane, ty máš ľudí, spokojní budeme obi dvaja. No kde ste? Sedíme v bare. Za 10 minút som tam. Čakám. Mám pre vás jeden kšeft.
Páni, vyberte si. Máme triednu knihu. Stretneme sa na vodárni. Budeme tam. Áno? Sú pri vodárni, machajte. A okej, ideme. No, ako to prebiehalo? Boje. Podarilo sa? Profesionáli. To ja sa bojím, že? No, ďakujem. Čo to k***a je? Čo to je? Ty to hodíš. Pozor na hlavy. Kokos!
hotný celé. No. Ty jak piješ? Do druhej. Nie, sem ho dávaj. Tam nebude. Ja, tak na seminári. A na seminári. Nastie by nehali, prečo? Na posiejší do inej strany. Nemôže byť spôr. To je plášť. Druhé kolo. Na to sa čaká, 7 hodín. Na jeden krok alkoholu. Ale sa snedáš, im nedali. Nám nedali, nám ste nedali! Potom nakoniec, myslím, že je najväčšie. Mne treba. Tu sú nejakí alkoholíci na tejto strane. A šofér. A to sú suchá strana. Ja a teraz náspäť. Náspäť, podávaj si to mi, náspäť podávaj. A dáš kameramanovi. Ne, ja nie. Abstia, som abstia. Dobre, to je, hej. Dobre. A teraz si ho ukážu, zálež, ak sa napíjem. My sme nepili. Dobre, toto úplne. Ja som zálež, už super. Daj. Ale ja sa idem napiť. To sa mohlo nechať, aby sme, keď my budeme môcť piť. Lebo tak, takto, ja tak to, dobre, to, trošku, takto vychlastajte v nej. No tak môžeme ísť, hej? Lenže zabudol. Ja je tvoja odmena. Ešte je tvoja odmena. Raz, dva, tri. Šíko, a ty sa netvár takto. Však som bolný, už som sa smial, ty k***o, som sa musel utrvať. Aha, koľko tu kameň. Kde mne býváš, Mare? Dajme si škrabožky. Dobre. Pokus číslo 3. Pokus... Ladies and gentlemen, dobre. Môže byť. No, dobre. Profesionálnejšie to vyzerá. Dobre, dobre. Počkaj, zamlili sa. Dobre. Už... Aj mafiáni si musieť. Dobre, dobre. Už, dobre. Už... Viktor. Ja keby nevidel, more. Viktor vidí, tak poď. Inko, zmeň farbu. Choď tak, choď tak. Dobre, klimatizácia. Dobre. Dobre, pripravení sme. Pripravení. Ukáž mi. Dobre, my sme citliví, naša rodina. Pomaly z toho bude už paródia. My sme citliví. 3.
som videl, že je zle. Ja som už videl, že je zle. Čo sa stalo teraz? No čo sa... Šinko! Ja pláčem do p***i. Ešte raz už to pôjde. Ešte raz. Hej. Toto budú potom celý také pozitívne. Zapračal som to pán. Dobre, poďme. Dobre, v pohode, v pohode. Nadýchať a pripraviť sa. V pohode. Dobre. A teraz. A raz. A raz. Dva. Ale no, aspoň začnite. Môžem toto zdesiť. Ale čakaj. On začne potom. Dobre, no aj držte p***. Dobre, skúste to už raz. Dobre, dobre. Zatnúť zuby a... No, skoro. Môžeš. Dobre, môžeme? Dobre, ide sa. 3. Chyba, počkať, rozprávali sa. Bolo to, bude to počuť. Ešte raz. No. A čo to má povedať, že? Boss? Áno, čakáme. Sedíme práve, čakáme vás. Práve, tak reklamu mi spravíme, ja, nie? Počkaj, takto lepšie vyzerá dole hlavou. Dobre, ja sa zatiaľ nás dostavím, one, jas. Láška, tu to takto nejak. Jej, tako, že máte oni. No, Jacky. Staraj Jacky. Hlavne po tichu, neklopkajte. 3. Ešte raz. Ale jak to mám, videl si videl som. Videl si k zemi. Dobre, dobre. Strich, počkať, počkať. Počkať, počkať, vydržať. Počkaj, počkaj, počkaj. Takto, od dverí. No, takže pojme, ne? Teraz, ešte raz. Do kamery, to mu bola do kamery, áno. Kde si máme sadnúť? Že najprv si nesadnete, najprv len zidete, áno. Nie, práve že nie, to je dobré, keď ľudia sú v pozadí, ale buď tak, sa rozprávate, ale nie je tá. Áno, áno, tak, tak radšej. Dobre, povedz, keď budeš pripravený. Času dosť, času dosť. Nesmej sa mi, ty. No, dobre. Počkaj. Povede, času dosť. Treba to vieť, muž, počkaj. 3. No hej, ale tak... Vypijeme všetko a postavíme sa. A Sarus! A môžete! Ešte raz. Ale to nie je tam video. To bolo dobre. Zavreme? Áno, áno. Zavreť, zavreť, zavreť. Dobre, čiže... Aj Bože, koľkokrát sa vám máš vysvať? Pozeraj sa na mňa. No vydržať. A raz, dva, tri. Jeba. Potom, že prečo to toho hľadá? Jela, počkaj, počkaj, musím to rozbyskať. Dobre. Tri. Nastalo púrke, ešte to púrke. Dobre, ešte raz. Poradne to natiaľ, neboj sa toho. Dobre. No neviem, tam sú káble hore, na to je na stick baterku. Dobre, ešte raz. Počkaj, ty začne. Počkaj, Denis, voláme mu. No, vzadu vidieť civila. Civil! No volaj. Dobre, môže sa volať? A nemáme sa tam pozerať, čak nepozerať. Áno. Dobre, ideme. No, a nie!
Počíme to. Čakáme a keď rozprávame sa, dáme na smrť aj tie nohy. Čo, ako to prebiehalo? Točíš už? To bolo len tváre vidno, ako sa tváre. Ako to prebiehalo? Daj mu teraz. Áno, kde zabrali Jonu? To je? Sedia babi ešte oni. Dobre, pozrite sa na nich. Otočte sa. Dobre. Počkaj, oni by mali zastať už. Sa to kurva nie. Stojte, kde sa nepovie? Čo je? Stoj ty debil, kokot, kokot. Bože. Kde ideš? Ale ty kokot! Ale on musí ísť rýchlo, nie je ako na výroku. Prehliadka mestom. Zase nie rozpíšť. Takže raz, dva. Poďme, nie? Mám si zabudol. Aha. Na odmiera. Ešte ešte odmiera. Čo si spravil? Ale to nevadí, ty tam dáš zúk, nie? Ale aj tak, čiže ústa mi spravil. Ústa. Všetko. Čo ty je? Tak ja, ale nehajte mi tam. Nehajte mi tam. Tyš. No čo? Dobre. Ešte raz. Zasi mi zapíjať. Rýchlo bola po všetko. To bol bullet time. Tyš. Ešte raz. Nemáš ti na to školu na ono. No, dobre. Takže raz, dva. Počkaj, smiel sa. Dobre. Dobre, kľud, pohode. Pohode, dobre. Raz, dva. No môžeme ísť, nie? Najmä, zabudol ešte. Aj, tá odmena. Ešte je tvoja odmena. Tyže! Dobre, to bude. Chceš to... Ale k***o tako tu! Tyš! Pošol. Dobre, váži. Zatnúť zuby. Dobre. Zatnúť zuby. A ja, že už idem. Dobre, skúsme to. Pripraviť sa. Dobre. Takže pripraviť sa. Ale už rozprávaj, už to nepovedal. Ticho! Tretí pokus. Na tretí, do tretí je všetko dobre. Krste, huby. Do tretí je všetko dobre, už to pôjde. Takže, raz. Počkaj, ticho. Raz, dva. No tak môžem ísť, hej? Mám si zabudol. Ja je tvoja odmena. Ešte je tvoja odmena. Tyš. Tyš? Dobre.